Vítame vás pri dnešnej rozbalovačke, v ktorej si predstavíme kráľa všetkých AV procesorov, a to konkrétne model ISP Elite 16, ktorý máme v analogovej verzii s XLR konektormi od značky Storm Audio. Hneď po rozbalení môžeme vidieť, že Storm Audio ISP Elite je naozaj veľmi elegantný audioprocesor. Tuto na obrázku, ktorý máme na televízore, môžete vidieť prednú stranu prístroja v zapnutom stave, na ktorej sa nachádza tlačidlo pre zapnutie prístroja, koliesko pre rýchle ovládanie hlasitosti, ktoré je samozrejme možné aj inými spôsobmi ako cez aplikáciu alebo diaľkový ovládač, farebný displej, ktorý zobrazuje aktuálny stav prístroja a 3 tlačidlá pre rýchly prístup k rôznym funkciám. Na zadnej strane tohto AV procesora môžeme vidieť, že sa naozaj jedná o veľmi bohato vybavený prístroj. Na vrchnej časti máme 7 vstupov HDMI spolu s 2 výstupmi. Všetky vstupy aj výstupy HDMI podporujú signál v rozlíšení 8K alebo 4K 120 Hz v štandarde HDMI 2.1 a EARC. Ďalej tu máme v základnej konfigurácii 16 analógových XLR výstupov, ktoré je možné ďalej ešte rozšíriť vďaka veľmi modulárnej architektúre prístrojov Storm Audio o ďalších 16 analógových výstupov, alebo keby sme sa neskôr rozhodli, že chceme prejsť na štúdiové monitory, ktoré vyžadujú digitálny vstup, tak môžeme prikúpiť ďalšiu rozširujúcu kartu a rozšíriť zariadenie na 16 digitálnych výstupov AS-EBU a taktiež je možné dokúpiť ešte ďalšiu rozširujúcu kartu, ktorá potom obsahuje 32 vstupov a výstupov v štandarde AS67 alebo Dante. Nechýbajú taktiež RCAčkové analógové vstupy buď pre stereosignál alebo pre 7.1 konfiguráciu domáceho kina. Taktiež nechýbajú XLR vstupy, jeden pár, 3 digitálne vstupy cez optický Toslink konektor alebo koaxiálny a na ovládanie externých zariadení tu máme taktiež trigger výstupy a výstupy pre infračervené očko na diaľkové ovládanie. Storm Audio ako exkluzívny partner spoločnosti Dirac je vybavený najvyššou úrovňou licencie Dirac Live, ktorá ponúka aktívnu kalibráciu miestnosti Dirac Live ART, ktorú môžete vidieť na obrazovke. Oproti základnej verzii Dirac Live, kde sa zvuk v podstate len ekvalizuje a na základe meraní sa nastavujú latencie medzi reproduktormi, v tomto prípade sa všetky reproduktory v kine správajú ako jeden aktívny celok. V podstate je to ten istý princíp, na ktorom fungujú aj slúchadlá s aktívnym potlačením šumu. A to tak, že celá miestnosť, celé kino je aktívne sledované procesorom, ktorý skúma, odkiaľ sa odrážajú zvukové vlny. A pokiaľ ide zvuková vlna z jednej strany miestnosti k druhej a došlo by k nejakému odrazu, ktorý by mal neblahý vplyv na výsledný zvuk, tak zo zadných reproduktorov sa pošle naspäť zvuková vlna s opačnou fázou, čím sa tieto dve navzájom vyrušia a tým pádom dochádza k takej úrovni úpravy akustiky, akú by ste doma ťažko dosiahli pomocou bežných pasívnych metód, ako sú napríklad akustické panely.
Ďalším jedinečným rozšírením licencie kalibračného softvéru Dirac Live v AV procesoroch Storm Audio je jeho súčasť Bass Control, ktorá sa používa na optimalizáciu toho, ako hrajú subwoofere v domácom kine. Keď máte v domácom kine zapojený viac ako jeden subwoofer, napríklad 2 alebo 4, stáva sa, že sa v miestnosti často bijú a na niektorom posluchovom mieste môže byť tá basová odozva až príliš výrazná a inde napríklad chýba. Toto práve rieši ten processing v prístroji ISP Elite, ktorý pomocou strojového učenia a umelej inteligencie navníma, ako sa šíria basové vlny po miestnosti a na základe toho upraví signál do jednotlivých subwooferov a vyrovná túto odozvu na všetkých miestach v celej miestnosti. Ďalším takým problémom býva dokonalé zladenie subwoofera a stĺpových reproduktorov, aby nebolo počuť, kedy prestáva hrať stĺpový reproduktor a začína hrať subwoofer. Toto mechanizmus v kalibračnom softvéri Dirac Live Bass Control taktiež dokáže urobiť automaticky a tak, že naozaj nebudete schopní určiť, či už prestal hrať stĺpový reproduktor a začal hrať subwoofer. Vďaka obrovskej modularite, ktorú ponúkajú AV procesory Storm Audio, môžete pomocou nich vytvárať rôzne nie úplne štandardné konfigurácie domácich kín, ako môžeme vidieť na obrazovke. Horné domáce kino, ktoré pozostáva z 20 kanálov, 11, 1, 4, 4, alebo to spodné domáce kino, ktoré pozostáva z 32 kanálov, 19, 1, 5, 7. Samozrejme, celé takto vytvorené kino, v prípade, že by nastala nejaká potreba zásahu technika, ktorý ho realizoval, toto je možné vykonať dokonca aj na diaľku pomocou funkcie Storm Monitoring, ktorú majú všetky AV procesory ISP Elite aj nižšie modely zabudované. Čiže technik sa na diaľku dokáže do vášho prístroja Storm pozrieť, problém zdiagnostikovať a v mnoho prípadoch rovno aj opraviť. Taktiež pri takejto konfigurácii prichádza vhod aj vlastná proprietárna funkcia spoločnosti Storm, tzv. Channel Expander, Storm XT, ktorá pomáha upmixovať alebo teda rozširovať obsah, ktorý nebol úplne vytvorený pre takýto počet kanálov domáceho kina tak, že jednotlivé kanály, ktoré sú namixované v obsahu, napríklad 5.1 alebo 7.1, dokáže plynulo rozdeliť medzi všetky reproduktory vášho domáceho kina tak, že sa javia, ako keby to bol plnohodnotný Dolby Atmos obsah. Samozrejmosťou je aj podpora veľmi populárnej aplikácie pre správu hudobnej knižnice Roon, a teda ISP Elite s certifikáciou Roon Ready môžete okrem AV processingu využiť aj ako špičkový streamer pre vaše digitálne zdroje. Prečo by ste si teda pre svoje domáce kino mali vybrať práve AV procesory a receivere od spoločnosti Storm Audio? Je to jednoducho pretože aktuálne je to na svete jediná značka, ktorá ponúka simultánne spracovávanie až 32 rôznych kanálov s tým, že ponúka funkcie Dirac Live ART, Bass Routing a takisto ich vlastnú proprietárnu funkciu na rozširovanie kanálov Storm XT. Taktiež vďaka modularite prístroja môžete mať zároveň pripojených 32 kanálov analógových a zároveň 32 kanálov digitálnych a medzi nimi si prepínať. Vďaka tomu, že celý prístroj je modulárny, vždy, keď sa technológie posunú o čosi dopredu, napríklad príde na trh nový štandard HDMI, z prístroja stačí len vybrať starú HDMI dosku a vymeniť ju za takú, ktorá tento nový štandard podporuje. To isté platí aj pre ostatné rozširovacie moduly. Značka Storm Audio je známa aj tým, že aj do starších prístrojov často pridáva nové funkcie vďaka aktualizáciám firmwareu aj zdarma. Všetky prístroje sa vyrábajú priamo vo Francúzsku vo fabrike spoločnosti Storm Audio. No a v konečnom dôsledku je to ten rozdiel medzi tým, či film iba pozeráte, alebo ste doma v kine a ste jeho súčasťou.
beyond anything we thought it was possible.